Christmas, Christmas, merry. Christmas, Christmas, gay. Christmas, Christmas, happy. Today's a special day. Ahojte. Ahojte. Vítajte na našom kanáli Teta a Mama. Dnes budeme pokračovať vo vianočnom vyrábaní a vyrobíme si 3D obraz. Takže budeme potrebovať krabičku od nejakých sušienok alebo od kaše alebo od niečoho, čo máte doma po ruke a máte vyrecyklované. Petec, temperové farby, šame a vyrobíme si oblohu. To čo je? To sa dáva do tavnej pištole, to je náplň do pištole. Prečo náplň do To je taká lepiaca náplň. Dobre, páči sa. A tak tuto tak do polovice to pomaluje, áno, takto. No. Dole bude snežiť, tam nemusíš, ale hore to bude obloha, toto je taká hviezdna nočná. Tak celé krásne opatrnočko, nie za čiarku. Keď nám obloha zaschne, pôjdeme si lepiť vatou a lepidlom snežík. Ale aby sme nezabudli, kým ešte obloha nie je úplne zaschnutá, nasypeme si tam oblietky. Zlaté alebo strieborné? Povedz, ktoré? Zlaté a strieborné. Jedny. Buď zlaté alebo strieborné, ktoré sa ti viacej páčia? Strieborné ako dedové auto. Výborne. Keď ti tu trošku nasypem, ty budeš tak všade po oblohe rozsypať, áno? Páči, a tak opatrnúčko, nie hneď vyklopiť. Tak. Poď vidíš, ako hviezdičky to vyzerá. Teraz to necháme zaschnúť. Jej. A potom tam ešte aj hviezdičky také veľké nalepíme. Kým nám obloha schne, dáme si lepidlo. To dole. Tam daje to snežík. Dobre, pozri sa, tu si dáme takto veľa lepidla. Dobre. Teraz budeme lepiť vatu. Takto maličko si potrhávaj a takto to tam budeme ďupkať, áno? Môžeš ďalší kúštik si otrhnúť, páči. Ja ti budem trhať a ty budeš lepiť. Dohodnuté? Budeme si tak pomáhať. Tak, krásne. Ešte tento nálep. To bude veľa snežiku, že? A ty by si chcel snežik? A tu je trávička. Trávička je zasnežená pod snežikom. Čo budeme robiť na snežiku, keď tam napadne? Budem sa sánkovať a bobovať a lyžovať. A ty máš lyže? Ale v dedovej garáži. V dedovej garáži máš lyže? Teda ja som myslela, že ti ich má doniesť Dedo Mráz. Dobre, takže máme oblohu s drblietkami a snežik nalepený. Počkáme trošku, nech nám to zaschne. A keď budeme mať zaschnuté, zoberieme si takéto krásne hviezdičky, kde ich máme. Už nám to zaschlo. Zaschlo? No. A také maličké, tie najmenšie hviezdičky zoberieme, tieto malinkaté, a tie si prilepíme na oblohu. Ukáž, si istý, že už nám to zaschlo, aby sa nám neodlepili. Tak a pekne na oblohu ich naláva. No, jednu. Dobre, krásne. Túto druhú si chyť. Jej, mamina si ju prilepila na prst. Tak ďalej od nej, ďalej, aby boli po celom nebičku rozstúpené, no. Aj tuto na túto stranu. Dobre, aj do stredu. Tam sme dali hviezdičky, snežíka, oblohu namalovali a mali sme tam ešte tablietky. Áno. A teraz príde práca pre maminu, taká vážna. Budeme vyrábať snehuliačika. Zoberieme si tavnú pištol a nalepíme si snehuliačika. Takého dvojguličkového, dobre? Už si vyrábal niekedy zo snehu snehuliačika? Nie? Tak to musíme túto zimu napraviť a vyrobiť. Ale mne sa zdá, že keď si bol taký maličký, ako je Matesko, tak sme vyrábali snehuliačika predsa. Minulý rok bola slabá zima, ale pred 2 rokmi bola krásna. Pozri sa, to bude snehuliačik parádny. Teraz mu nakreslíme fixkou. Kde máme fixku? Aha, tu máme fixku. Očička mu nakreslíme. Jedno očičko. Očičko. Pusinku.
ešte aj vlasy. Čiapočku mu vyrobíme potom, dobre? Ja chcem ešte... Teraz nalepíme si ešte stromčeky. Však zima bez stromčekov, taký les. Musíme mať aj lesík. Krásne. Takéto stromčeky. Tu si ich nalepíme do obrážčeka. Dobre? Áno. No, jeden stromček. Nefúkaj, ešte nám to nezaschoveš. Krásna si. A ty si krásny. Že tak spolu krásne vyrábame. A z čoho urobíme snehuliečikovi čiapočku? To je otázka. No. Z čoho by sme tak mohli vyrobiť? No môžeme vystrihnuť papier a môžeme Z papiera? To je nápad, vidíš? Takýto papier. Áno, Z toho mu takýto hnedý šíračik urobíme, dobre? Aha. Keď máme obrázok hotový, urobíme si ešte rámik z tvrdého hnedého papiera, ktorý nalepíme dokola, ale strieborný, zlatý, aký sa vám páči. Maminka to dorobí A už. potom budem si otvárať kalendár. A tam bude asi jedna pre Maťka a jedna pre mňa, jedna pre teba a jedna pre Lenku. Pre Lenku tam bude niečo v adventnom kalendáriku. Áno. Eminko poslúcha, Áno, a ja poslúcham. ale iba niekedy, že? No, to nevadí. Trošku vadí. Komu dáme takýto obrazček? Pre koho to bude darček? Pre babinu. Pre babinu. Tak to je náš obrázok. Keď ešte chcete, môžete si krabičku zozadu oblepiť. Alebo áno, Tomáško mi našepkáva, že mám povedať, že sme vyrobili krásny obrázok. Toto bolo naše zimné tvorenie, vyrobili sme si krásny vianočný obrázok zasneženej zimnej krajinky, dúfame, že aj vonku nám začne snežiť. Nezabudnite kliknúť na like a na odber a tešíme sa na ďalšie tvorenie. Ahojte! Feliz Navidad, Feliz Navidad. prospero año y felicidad.